Čaute, dneska tu máme gameplay s tankom IS. Je to sovietský tank 7. týru a je to papierak, ale má dobré dimižované dielo, ktoré je aj trocha nepresné. Takže máme mapu opatství a pôjdem a ešte sa rozhodnem, kam pôjdem. Tento tank má 122 mm dielo s prebojnosťou z tých apečkových munície 175. Ale toto dielo je veľmi nepresné. Ale ten damage stojí za to. Takže počkám si na naši tanky. Moc sa do toho nehrnú. Tak počkám pri nich, nech sa to troška rozbehne a potom sa vydám na určitú stranu. Tak pôjdeme hentam. Tento tank má slabé miesto na týchto valčekoch. To je strašne prebojné miesto. Potom túto kopulku hore, čo má. Potom prebojné z boku veže. A to sú tie najviac prebojné miesta. A potom už vždycky zo zadu a z boku. To sú tie najmenej. Používam tu iba tie APčkové munície, lebo hento sú strašne málo prebojné. Mal som tu raz aj goldy, ale sú drahé na ten tank. Takže tu je, už môžeme začať aj tu zásade si zastavíme a počkáme si na nich. Malé lagy. Vidíte, neprestrelil som ho. Toto dielo nemáš takú veľkú priebojnosť vpredu, ale tie menšie tiery, šestky a také prestrely v pohode, bez problémov. Ešte aj sedmičku prestrelí tie strediaky. To nemajú žiadne panciere a také. To je v pohode, takže skore 2-2. Na jeden náboj tu stojí 1025, takže to není moc dobré. Tak. Zas tie lagy. Vidíte, už druhú som neprestrelil. A nabíja to okolo 18 sekúnd, čiže strašne veľa. No. By som sa mal troška stiahnuť. Toto to moc dobre nevypadá. Tak túto bitku sme asi prehrali. Jedine, že by strelali celý tým. Čiže nemôžeme. Tak ja skúsim ísť pri základňu, skúsiť obstreľovať z diaľky tých, čo sú tam. Vidíte, táto strana, na ktorej som bol, nám padla celá. No. Takže už
by som mohol iba si spraviť medailu, že obranie základňu nad 70 bodov. No, tak ani to, nevadí. Tak si ukážem, no, tak. Tak toto je tank IS. Ešte by som možno, že povedal niečo k tomu jeho pancieru. Jeho pancier Corby je strašne malý, on je 120, z boku 90 a zozadu 60, čo nie je moc veľa. Dohľad to má 350 metrov, ale a rýchlosť 34 km za hodinu a 600 koní to má. Potom vidíte, prúbojnosť strely má strašne maličku, 131 až 200, z tých väčšinou to dáva okolo tých 175 tú prebojnosť. Má to výdrž 1230 a ešte mi chýbajú skúsenosti na IS-3, chýba mi presne na 35 000 skúseností, takže tak o 4 dní by som vám mohol natočiť ďalší gameplay s ním. No, takže čaute, ja sa s vami lúčim, čaute.